Vedle upevnění pozice na trhu s komunálním odpadem na východním Slovensku si skupina AV upevnila pozici na trhu s živnostenským a průmyslovým odpadem i na západním Slovensku. V roce 2009 se skupina AV stala 100% vlastníkem ARV Recycling Slovakia SRO. Už pod novým jménem AV Bratislava SRO vybudovala tato společnost novou provozovnu v bratislavské městské části Vrakuňa jako své zázemí pro silnou ofenzívu na trhu, především se sběrem, úpravou a shromažďováním odpadů z obalů z bratislavského regionu. Die Energie AG zählt zu den Top-Infrastrukturunternehmen Österreichs mit einem Umsatz in diesem Geschäftsjahr von rund 1,8 Milliarden Euro. Energie AG je top infraštruktúrálna spoločnosť v Rakúsku s obratom v tomto roku 1,8 miliardy eur. Wir sind in den Geschäftsfeldern Energie, das umfasst Strom, Gas, Wärme, sowie Entsorgung und Wasser engagiert. Naše ťažiská sú v energetike, teda v energiách, tam je to elektrická energia, plyn a voda, ďalej je to nakladanie s odpadmi a vodná energia. Wobei die Entsorgungssparte in den letzten Jahren der Wachstumstreiber des Konzerns war. Pričom treba povedať, že práve divízia nakladania s odpadmi bola tým motorom rozvoja v ostatných rokoch. Wir haben rund 1/4 des Umsatzes aus der Sparte Entsorgungswirtschaft im Rahmen unseres Konzerns. 1/4 obratu bola tvorená práve divíziou a oblasťou nakladania s odpadmi v rámci nášho koncernu. Sme do modernizácie vozového parku a technológií preinvestovali vyše 15 miliónov eur. Tieto technológie a techniku, ktorú sme preinvestovali, sme využívali na tieto projekty, ktoré dneska môžeme realizovať. Od našich dcérskych spoločností, lepšie povedané sesterských spoločností z Českej republiky, Rakúska a Maďarska sme využívali na Slovensku hlavne know-how, ktoré mali dané a my sme využívali na odpadové hospodárstvo ich know-how. Peniaze, ktoré tečú do odpadového hospodárstva, idú hlavne, teda, jak som spomínal, do technológií a zvozových a zberových systémov. Poviem trošku o skládke Jasov, kde teda išli tiež určitá časť týchto peňazí. V Jasove bola založená jedna z najmodernejších skládok na východnom Slovensku. Táto skládka má kapacitu 50 000 metrov kubických a s možnosťou rozšírenia až na 1 000 000 metrov kubických. V tomto čase akurát dobudovávame ešte na Jasove prevádzkový dvor, ktorý takisto bude v štandarde skupiny AVV. Po ukončení všetkých týchto stupňov výstavby, čo sa týka skládkových kapacít AVV na Slovensku, AVV bude mať cca 2 milióny metrov kubických voľnej kapacity. Tieto novozriadené skládky zodpovedajú najprísnejším technickým normám a prekonávajú, jak som spomínal, platné predpisy. Slovensko se tak vedle Rakouska, České republiky a Maďarska zařadilo mezi stěžejní trhy firmy AV. Z 13 poboček na Slovensku se svými 255 zaměstnanci stará o 1000 zákazníků a o 100 měst a obcí, což je celkem v počtu více než 110 000 obyvatel.